Mesto skala aj mesto gladiol. Mesto pamiatok aj mesto novostavieb. Mesto folklóru aj mesto dychoviek. Mesto juniorov aj mesto seniorov. Mesto florbalu aj mesto futbalu. Mesto relaxu aj mesto plodov práce. Mesto vzdelanosti aj mesto viery. To všetko je Nemšová. Malebné mestečko Nemšová leží na moravskoslovenskom pomedzí v údolí rieky Váh, iba 14 km severovýchodne od Trenčína. Presnejšie povedané, pod majestátnym vršatcom na romantickom sútoku dvoch riek, Vláry a Váhu. Nemšová je najmenším a zároveň najmladším vyhláseným mestom na strednom považí. V súčasnosti má 6281 obyvateľov. Vznikla zlúčením s obcami Kľúčové, Ľuborča a Trenčianska Závada. Štatút mesta získala 1. januára 1989. Dovtedy však prešlo toto územie zaujímavou históriou. Pripomeňme si ju aspoň telegraficky. Najstaršie archeologické nálezy európskeho významu, ktoré sa našli v tejto lokalite, potvrdzujú osídlenie už v praveku. Žili tu Kelti, Dákovia a neskôr sa tu usídlili Slovania. Prvá písomná zmienka o vile Neusovej a Liborči, teda dedinách Nemšová a Ľuborča, pochádza už z roku 1242. Neskôr v 16. storočí bola Nemšová hospodársky najsilnejšou a najobývanejšou súčasťou panstva Súčanského hradu. Jej rozvoj ovplyvnila najmä blízkosť významných obchodných ciest. Už v stredoveku cez ňu viedla známa kráľovská cesta Via Regia. Od roku 1546 až do zániku feudalizmu Nemšová patrila panstvu Trenčianskeho hradu, ktoré si tu vydržiavalo pivovar a hostinec. V 18. storočí tu vznikol pobočný kráľovský solný sklad. Obyvatelia Nemšovej sa zaoberali poľnohospodárstvom a obživu im poskytovali aj tradičné remeslá. Novodobá história mesta je zatiaľ veľmi krátka, ale napriek tomu má pevné piliere. Začníme tými hospodárskymi. Výroba skla má v Nemšovej už vyše storočnú tradíciu. Mesto v súčasnosti patrí medzi európsku špičku v produkcii sklených obalov. Spoločnosť Vetropak Nemšová s.r.o. je dcérskou spoločnosťou švajčiarskej skupiny Vetropak Holding AG, ktorá má svoje sklárne aj v Rakúsku, Chorvátsku, Českej republike a na Ukrajine. Tento najväčší producent sklených obalov na Slovensku ročne predá až 450 miliónov kusov obalov. Sortiment obsahuje okrem sklených fliaš tiež konzervárenské sklo, obaly na detskú výživu, kečup, instantnú kávu a množstvo ďalších druhov určených najmä na potravinársku výrobu. Na trhu sklených obalov sa celá skupina Vetropak, teda aj Nemšovská skláreň, profiluje ako špecialista na sklenné obaly na mieru. To znamená, že každý nový sklený obal vzniká v úzkej vzájomnej spolupráci so zákazníkom, aby presne spĺňal všetky jeho potreby. Bezmála 40% produkcie Vetropaku Nemšová smeruje za hranice, pričom odbyt sa z roka na rok zvyšuje. Spoločnosť je v meste najvýznamnejším zamestnávateľom a v uplynulých rokoch investovala značné prostriedky do modernizácie, ktorá v konečnom dôsledku znížila energetickú náročnosť aj produkciu emisí o tretinu. To vytvára dobrý predpoklad na to, že sklárska tradícia v Nemšovej má kontinuitu a zodpovedá vysokým štandardom kvality. Významným ekonomickým lídrom je aj poľnohospodárske družstvo Vlára Nemšová,
ktorého história nie je až taká bohatá, ale má veľmi zaujímavý vývoj. Prvopočiatky družstva mali výlučne poľnohospodársky charakter. Dnešný podnik sa zameriava aj na stavebnú výrobu, priemyselné činnosti či potravinárskú výrobu. Vďaka takejto syntéze dokáže poľnohospodárske družstvo Vlára eliminovať podnikateľské riziko v čase odbytových kríz. Podnik je zároveň kapitálovým účastníkom vo viacerých výrobných a finančných firmách, z ktorých najvýznamnejšia je 50% účasť v slovensko-belgickej firme Indupol Slovakia SRO, ktorá sa zameriava na produkciu a bytové výrobky z laminátu. Nemenej zaujímavá je aj 20% účasť v slovensko-nemeckej firme Interbau Production and Trade SRO, zameranej na systém dodatočného zateplenia budov a stavieb. PD Vlára so svojimi 4 výrobnými závodmi vyniká flexibilitou na rýchle pulzujúcich trhoch, ako aj schopnosťou orientovať sa na finálnu výrobu, z ktorej je zvyčajne najvyšší profit. V cereálnej výrobe sa orientuje na moderné trendy zdravého stravovania. Nemšovania v PD Vlára našli významného a tradičného partnera v ponuke zaujímavých pracovných príležitostí. Ak je Hlohovec mestom ruží, tak potom Nemšovej určite právom prináleží prívlastok mesto Gladiol. Pestujú ich tu doslova v každom druhom dome a raz za rok hodnotia výsledky svojej trpezlivej práce na výstave, kde dominujú bizarné tvary a farby prvej dámy nemšovských záhrad. Je to úžasný vizuálny zážitok vidieť na jednom mieste desiatky najvšľachtilejších odrôd. Človek si nevdojak pripadá ako na ochutnávke vín. Lenže tu sa degustuje najmä očami, lebo gladioli na rozdiel od iných kvetov nevynikajú výraznými vôňami. Je pozoruhodné, že medzi najúspešnejších vystavovateľov patrí aj primátor mesta. Záhradkárstvo, aj to klasické, nie len okrasné, je medzi obyvateľmi stále veľmi populárne a väčšina z nich dáva prednosť nestriekanej úrode z vlastných políčok či sadov. To najlepšie z najlepšieho, podobne ako gladioli, možno každý rok na jeseň obdivovať. Od gigantických tekvíc, cez hrušky či jablká, až po sladučký medík, vlastne všetko, čo sa dá dopestovať pri dome alebo chate. Je to lepšie ako z hypermarketu, povie vám každý druhý pestovateľ, lebo je to zaručene bez chémie. A domáce vždy zostane domácim. Všetky plody tu majú zaručenú kvalitu a sú čerstvé. Radosť z toho, čo sa podarí a chutí, je podobná ako väzba k rodisku. Ako vlastne Nemšovanky a Nemšovania vnímajú svoj vzťah k mladému mestu? S rovnakou otázkou sme oslovili niekoľko významných osobností. Som rodený Nemšovan, pracujem na poľnohospodárskom družstve Vlára 30 rokov. Za toto obdobie môžem skonštatovať, že spolupráca mesta a poľnohospodárskeho družstva Vlára Nemšova bola vždycky na veľmi dobrej a na vysokej úrovni. Pravda teda, že som rodák z Nemšovej. Pôsobím tu v podstate od roku 1976, takže mám k tomuto mestu a k tomuto našemu novému sídlu určite srdečný vzťah. Narodil som sa v Nemšovej a mám k Nemšovej vzťah ako rodák. To znamená, že mi záleží na všetkom, čo sa tu deje, jak v meste, tak i v ľudovej kultúre a v tradíciách. Mala som tu bratancov, mala som tu sesternice, čiže ja vlastne aj do tej Nemšovej patrím. Takže ten môj vzťah k Nemšovej je veľmi, veľmi, veľmi hlboký. Dominantou a zároveň najvýznamnejšou kultúrnou pamiatkou mesta Nemšová je rímskokatolícky kostol svätého Michala Archaniela, postavený v rokoch 1762 až 1766. Je to teda neskoro barokové